tak sa okolo teba pohybuje veľmi veľa tak rôzne oblečených ľudí. Vyzerajú, že sú rôznych rás. Úplne, že všetko možné tam vidíš. Ježišmar. A niektoré veci ani nespoznávaš a všetci na teba úplne pozerajú, ako si sa tam zgrcal. Niektorí ťa idú ratovať. Ja sa A, pozerám naokolo, že kde to a, som. a čo si všimneš je, že keď na teba rozprávajú, tak im vôbec nerozumieš. Ježiš. Bože, on sa zobudil v Budapešti. Nie! Bože, prosím, nie. Začne ohmatávať a hľadať Abalta, tak ten si ju porád pritiahne. Au, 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 ha, ha, ha. Hopr, dávam na ňo extrémny pozor. Na Abalt? Alebo to je brat. Vieš, A Abalt. Dobre, never mind. Si čo? blázen. Ja som zajeb prázdne na klobásov, nevnímam, pardon. Dobrú chuť. Za neprazím Aj. klobásou. Oh boj, No! to znie ako klip. Syndrus. Je tam toto napísané. Hej, very respectable sources mi vravia, že keď to vypijem, no tak ma to vôbec neotrávi. A taktiež spod toho papieriku trčí ďalší papierik, trošku ošúchanejší, kde je napísané toto. Takže mi napadol taký crazy nápad, ktorý je, priznajme si, pre ľudí ako ja iba obyčajný nápad. Čo tak mať D&Dčko aj zajtra? Tak môžem zautočiť. Ten- No, Kto tam má celý harem Bum. bokov? Ja obviesli. je to alfa Pravda. cool. Ešte žije. Dobre. Ale dostal čočku. Počku? Čočku na nos. Fazuľu? Nie, šošovicu. Tento kôň dáva fazule. Som sa šiel pomodliť k svojmu vtákovi.